rozprávať nahlas, vieš, aby ti bolo počuť. No, skúsim. Okay. No keď ne, tak to zopakujeme. Metti dire cuffie, infatti così senti, va? A veď aj tak to bude zostrihávať, nie? Či bude to komplet Áno, ale celé? keď povieš niečo dôležité, to povieš nie nahlas, tak vieš, to budeme musieť na to pracovať. A ty budeš titulkovať, to budeš potom do italštiny a... Alebo do angličtiny, na kam to pôjde. A Senti? A Will hovoril, že ten zvuk, že proste strašne škrtá, ale že to je konektorom, že to bude dobre natočené, ale že ten sound proste je v sluchátkach. Dice che il pinjack fa un po' di difetto, comunque dice che il pinjack non A è... že keď to natočíš, je to OK. Ok. Si sente OK? Takže môžeme začínať. A na začiatku by som chcela vedieť od teba, že kde si býval, aby si trochu prezentoval, no ako tá tvoja situácia, že si kde býval, koľko si tam býval, kde to bolo, tak vieš. V Bratislave, v Petržalke. Celé detstvo viac menej. Stop. Siete fa. È vero, deve fan. Aj o Petržalke chceš niečo vedieť? No. Áno, a nemáte tam ešte nikoho z Petržalky. Ma chiedi, non si chiede mai. Si chiude. Non c'è problema di nulla, I don't know. Chiudi. Ma si chiude? Dá sa zatvárať? I don't know. Vabbè, non c'è la maniglia, io non sono rischi. Tak si urobme cvičné a potom to dáme ešte raz, keď prestanú vysávať. Aspettiamo un secondo che si asciugare i capelli. No, Mobili subito te. Tam? ok. I telefoni sono spenti, il mio no. Aspetta. China, scusa. Prepáč, China. No. Musím vypnúť mobil, vieš. A to je tvoje telefónne číslo? Čo? Je to 605? Jasné. Prečo musíš vypnúť mobil? Lebo to by volali, tak by prekážalo. A ja mám vypnúť? Dobre, keď vieš, že ti budú volať, áno. Ja neviem, ale možno Mači bude volať. Ale však zavolali. Tak skúsim tam to len ešte raz. Tito, vai. Tak od začiatku však. Si. Takže ešte raz som chcela od tebe vedieť, kde si býval a aby si trochu predstavoval, jak to bolo. Býval som v Petržalke, v najväčšom sídlisku v Bratislave. Asi 100 000 ľudí tam žije. Býval som v takej, podľa mňa trošku lepšej štvrte tej Petržalky. V paneláku 8 poschodovom, druhé poschodie a býval som tam vlastne skoro celú základnú školu. Takže som tam vyrastal, chodil som tam na základnú školu, aj na strednú školu, takže tam mám spústu kamarátov. A dlho som sa tam vracial ešte ako s pocitom domova, ale bolo to hlavne tým, že som tam mal strašne veľa kamarátov. Ale ktorí už sa po väčšine odsťahovali a teraz to už mám možno jedného kamaráta, ktorého chodím navštevovať. A už to nie je taký pocit, ako keby som sa vracal domov, ale je to, že býval som tam, vyrastal som tam, takže to určite niečo vo mne zanechalo. Ok. No, a takže čo si myslíš o paneláku? Si myslím, no, králikáreň. Ne, ja neviem, je to určite neosobné, čo sa týka susedských vzťahov, že ten náš panelák bol 8-poschodový a z nášho paneláku som nemal skoro žiadnych kamarátov a nikoho som tam nepoznal. Že väčšinou, čo boli vlastne kamaráti alebo spolužiaci, bývali vo vedľajších panelákoch. Ale zase na druhej strane v tú dobu, keď tie paneláky boli postavené, tak to bolo asi jediné, alebo nie jediné, ale bolo to určite riešenie, jak veľa ľudí dáš na jedno miesto. Ale určite by sa to dalo lepšie poriešiť ako vtedy. A tie vzťahy medzi ľuďmi, ako, jak sa postavili? Bol ako tá štruktúra nejak trochu pomohla, alebo... Ja si myslím, že práve tie paneláky sú tým také neosobné, že proste tí ľudia sa vôbec nestretávajú. Ale nemyslím si, že je to zrovna špecifikum panelákov, ale deje sa to aj v normálnych domoch. Proste aj, ja si myslím, že proste v mestách je to úplne ináč ako na dedine. A myslím si, že to, že tí ľudia sa proste pozdravia a nechodia na tú návštevu, alebo proste vieš, kto býva vedľa teba, ale už nevieš, kto býva o poschodia vyššie,
Takže sa to nedie len v panelákoch. Ja si myslím, že v hociakých domoch v meste je to presne to isté. No ako myslíš napríklad, vieš, keď Myslím, že pozrieš tam sídlište, tak sú ten ihriska, vieš, to sú boli ako podpostavené ako miestnosti, ako spoločné. No, A to ako vôbec nepomohlo ako tie, alebo že to bolo zbytočné nakoniec tak tak posadiť. ihriska musia byť, aby tie decká mali niekam chodiť, vieš, aby sa tie deti mali kde hrať. A určite proste vznikali tam určite voľaké vzťahy, keď proste mamičky chodili s malými deckami na ihriska, ale podľa mňa v tom v Petržalke to bolo tak, že obidvaja rodičia väčšinou pracovali a proste decká sa hrali na tých uliciach sami. A ja si myslím, že tie deti už, keď boli trošku väčšie, tak sa nehrali na ihriskách, ale mali inú zábavu. Tak neviem, no v Petržalke napríklad postavili hneď pri našom dome skatepark, ktorý sa dosť veľa využíval a myslím, že to bolo strašne dobré. Že proste decká začali niečo robiť pre seba. A ono je to tak, že keď chceš niečo robiť, tak si nájdeš proste aj v tej Petržalke veci, čo sa dajú robiť. To proste všetci hovoria, že tam nič není, že sa tam nič nedá robiť, ale keď chceš, tak môžeš proste aj v Petržalke chodiť cvičiť, proste je tam spústu kurzov sa tam dialo na tých školách, od tanečníctvu, všelijaké bojové umenia, je to len o tom, či tie deti chcú a sú k tomu motivované niečo robiť alebo nie sú.